Tak vás teda všetkých vítam. Dobrý deň, ahojte. Vítajte opäť po 2 mesiacoch na našom webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu, kde sa venujeme novinkám, ktoré sme si vypočuli a prečítali za posledné mesiace, dva, povedzme. Snažíme sa ich očistiť o hype, čiže také záležitosti, ktoré vidíme, že nebudú mať nejaký vplyv na našu marketingovú aktivitu, tak sa ich snažíme buď nespomenúť, alebo spomenúť s tým, že to aj povieme, že to nemá nejaký vplyv a nemusíme sa obávať. Tí, ktorí už sa k nám pripájate častejšie, tak určite viete, že tento webinár sa nahráva, tú prezentáciu dostanete. Potom na YouTube aj uverejňujeme nahrávku z tohto webinára. A ak máte akúkoľvek otázku, tak sa spýtajte cez Slido, ale aj tu vidím chybičku. Nie 30 minút, ale 30 min je ten kód. Potom vám to ešte ukážem. Čo sa týka nás, tak moje meno je Katka Duníková, som konzultantka v Basta Digital. Pokojne sa so mnou prepojte cez LinkedIn. Dnes budú takisto novinky prezentovať Andrej Tomič, ktorý je team leadom v Basta Digital. Tiež sa s ním môžete prepojiť. A PPC špecialistka Lucka Klapačová. Čo nás teda dnes čaká? Kľúčové novinky z marketingu v digitálnom svete za posledné obdobie. Takisto máme pripravenú tému, teda konkrétne Lucka Klapačová si pripravila tému všetky typy kampaní Google Ads v roku 2024, ako a kedy ich použiť. Takisto sa budeme venovať vašim otázkam, budeme sa na ne snažiť zodpovedať. Môžete skúsiť aj tu cez otázky, ktoré ponúka tento formát, ale my radšej teda používame Slido. A takisto určite kvôli tomu sa aj pripájate live, je Kahoot quiz s lákavými cenami, a to konkrétne z Popradského máme darčekový balíček, Fitshakeru máme knižku receptov a Dulcia Natural nám poskytla takisto nejaký darčekový balíček. Tu sa môžete pripojiť na Slido a poprosím vás, aby ste to urobili všetci, aj tí, čo nemáte otázku, pretože my máme na vás otázku. A to konkrétne napíšte, čo je podľa vás kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace. Či ste sa trafili, alebo či evidujete tie isté novinky, ktoré vám aj my dnes porozprávame a vysvetlíme. Prišla jedna otázka, že nejde zvuk. A vám ostatným ide počuť nás dobre? Ide zvuk. Výborné. Dobre, super, ďakujeme. Pardon. GPT-4. A nepoviem, čo ďalej, lebo to bude hovoriť Andrej, ako sa volá názov. Máte ešte niekto niečo? Á, toto je veľmi dobrý point. AI, kde oko dovidí, už nás otravuje úplne všade. Dokonca teraz, keď som vytvárala Kahoot quiz, tak hneď som dostala dve možnosti. Môžem si tam nahrať PDF, nejakú svoj vlastný dokument a z toho by mi povytváral sám otázky. Takže neskúšala som to, vidíte. Mohla som to vyskúšať. Consent mode ešte. A určite minimálne tí, ktorí to neriešili a teraz máte remarketingové reklamy spustené, tak už vám pomaly aj prestanú ísť, pretože sa vám budú míňať publika, ktoré tam máte nazbierané, lebo vám to nebude fungovať bez toho consent módu. Takže je to pravda, stále je to asi horúca téma, ale v zmysle, že už nehorí, už zhorelo. Ešte niekto niečo píše? Dvaja dokonca. Definitívny koniec, to je tiež dobrý point. Dokonca sme to tiež interne riešili, aby sme si pozalohovali všetci Universal Analytics, pretože v júni nám už na dobro skončí a už nebudeme mať ani len dáta. Nie to, že ani sa nebudú zbierať, ale aj tie staré, ktoré máte spred 2-3 rokov, už jednoducho neuvidíte nikde, čiže na to určite myslíte a zálohujte. No dobre, myslím, že môžeme pokračovať ďalej. A ešte jeden píše, tak počkám. To bude asi na mobile, lebo to dlho trvá. Je pravdepodobne zlý včerajší link na pripojenie. Nešlo mi cez neho pripojiť
A ako ste sa teda pripojili, keď sa to podarilo iným spôsobom? Môžete nám potom napísať aj do Q&A, sme zvedaví. Ale ďakujeme za informáciu, určite to budeme riešiť. Poďme ďalej. Nechávam teda slovo nášmu Andrejovi Tomičovi, ktorý si pre vás pripravil novinky a môžem povedať, že to robil naozaj poctivo. Zbiera ich novinky v podstate 2 mesiace, ale myslím si, že už ten posledný mesiac tomu naozaj intenzívne venoval prípravu, tak verím, že to bude stať za to. Ďakujem aj za úvod. A obrazovku vidíte, áno? Je to všetko v poriadku. Hop. Dobre, začneme novinkami z oblasti AI, keďže naozaj, ako ste spomínali, tak AI, kde oko do vidí, je toho naozaj veľa. A prvou takou novinkou je predstavenie novej verzie GPT for Omni. A táto verzia by mala dokázať lepšie interpretovať text, obrázky. Pre platených užívateľov pribudne aj funkcia zadávania promptov cez hlas, teda čo môže byť hlavne využiteľné pri preklade niektorých jazykov. Čo sa týka modelu alebo Omni a API, tak táto verzia by mala byť lacnejšia, rýchlejšia, mala by zvládnuť spracovať viacero dát, avšak tu už prichádza negatívna spätná väzba od používateľov, že nevidia nejaký výrazný rozdiel oproti verzii Turbo. Teda uvidíme ešte, ako sa k tomu OpenAI postaví. A taktiež aj v rámci testu GPT testuje audio, video funkcie, ktoré môžu zmeniť napríklad aj to, akým štýlom AI doteraz používame. Takže aj toto nás čaká. Ja som si Omni aj skúsil. Skúsil som vygenerovať obrázok cez DALL-E, skúsil som ho importovať potom do Omni a ten prompt znel, aby mi dokázal popísať, čo sa na tom obrázku deje a prípadne mi možno, že odporúčil, čo si mám dnes na dnešný webinár obliecť, či to má byť teda čierny oblek alebo modrý. A pričom ma prekvapilo, že veľmi dobre dokázal pochopiť tú fotografiu a dokázal mi navrhnúť aj riešenia, správne mi odporúčil, že si mám teda vybrať modrý oblek. A niektoré tie riešenia boli naozaj, že out of the box, a to znamená, čierny oblek môže splynúť pozadím a podobne. Teda za mňa hodnotím viac pozitívne. A čo je rozdielom oproti predchádzajúcich funkcií, tak je to, že funkcie GPT for Omni budú dostupné aj zadarmo. A platí to aj napríklad pre GPTs, čo sú nejaké samostatné modely, ktoré sú už prispôsobené ku konkrétnej potrebe. Teda už vychádzajú z nejaké knižnice priamo od OpenAI, alebo ich vytvárajú konkrétni užívateľia. Keď som skúšal, tak ešte mi to v tej free verzii teda nešlo. Ale zároveň som dostal informáciu, že v priebehu teraz najbližších týždňov tak naozaj táto funkcia tam bude. A ak bola niekedy bariéra, prečo GPT netestovať, tak teraz sa testovať oplatí, pretože naozaj ten model Omni bude k dispozícii a v tej free verzii. Podľa mňa dôležitejšia novinka je implementácia AI v Google. Priamo v Google vo vyhľadávaní v USA to bola 14.5. Napravo môže vidieť, ako taká odpoveď vyzerá priamo v tom vyhľadávaní, pričom môže vidieť, že naozaj je široká a pričom sú aj zobrazené zdroje, skadiaľ čerpal, teda Gemini, keď vygeneroval takýto nejaký výsledok, Google dokonca deklaruje, že preklik na takýto zdroj je dokonca vyšší, ako keď sa takýto článok zobrazí v tom organickom vyhľadávaní. Čo môžeme polemizovať, či to tak je alebo nie. A každopádne tieto výsledky pochádzajú z lab verzie, preto pre nás je dôležité, že to vyšlo napríklad iba v USA, pretože budeme mať kvázi reálne dáta na reálnych používateľoch. Niektoré také štatistiky už vyšli, napríklad porovnanie tej lab verzie alebo teda tej výskumnej časti s tou reálnou časťou, pričom keď sa pozrieme na február, tak a takýto AI výsledok sa vygeneroval napríklad iba pri 24% dopytov, pričom až pri 66% bol manuálne generovaný, čo nám môže evokovať, teda, že naozaj tí užívateľia prichádzali do toho labu a skúmali tú umelú inteligenciu. Keď sa pozrieme na majové dáta, tak môžeme vidieť, že naozaj tie dopyty, pri ktorých je generovaný takýto výsledok, tak poklesli na úroveň 14%, pričom pri 58% sa vôbec AI výsledok nezobrazuje. Teda Google pristúpil k tomu trochu konzervatívnejšie oproti lab verzii, zobrazuje menej často a takéto výsledky priamo vo vyhľadávaní. A sú aj oveľa väčšie štúdie, napríklad SEMrush robil vlastnú na... Áno, Katka?
Mohol si ešte dopovedať myšlienku, ale teda moja otázka je, že, alebo nie otázka, poprosím, aby som také zhrnutie. To znamená, že keď niekomu sa ukáže ten výsledok od AI rovno vo vyhľadávači, tak znamená, že už prestali toľko klikať na tie linky, ktoré sú dole PPC a SEO? Toto znamená skôr, že pri koľkých percentách dopytov bol takýto výsledok vôbec generovaný, pretože on sa negeneruje na každé kľúčové slovo, ale len na určitú časť. A toto je dôležité, že nezobrazuje sa naozaj na každé, teda nebol to až taký výrazný nástup, ale naozaj aj pokleslo to oproti tej výskumnej časti. Teda sám Google k tomu prichádza alebo pristupuje trochu opatrnejšie. A dokonca Semrush, robil tú vlastnú štúdiu na oveľa väčšej vzorke kľúčových slov, tak on identifikoval, že len pre 0,5% kľúčových slov sa takýto výsledok generuje pre počítačovú verziu a 0,8% pre mobilné zariadenia. Teda naozaj, že ten počet je nízky. Ak si to porovnáš, tak napríklad Future Snippet, tak sa zobrazuje pre 5% dopytov. Hej, a toto je 5-násobne nižšie, teda je to naozaj malinko zatiaľ. Ale tiež závisí od kategórie, napríklad pri kategórii health, tak sú zobrazované najčastejšie. A toto mňa úprimne prekvapilo, lebo health je presne tá kategória, kde tie informácie musia byť fakticky správne, pretože to môže ovplyvniť aj aj život toho čitateľa. A tuto Google pristúpil tak, že práve tu, v tejto časti, tieto AI odpovede generuje. Takže veľmi zaujímavé, ja som zvedavý ešte, ako sa to bude meniť, pretože sme len naozaj na začiatku. Google zároveň predstavil nové formáty a samozrejme natívna reklama priamo v tých AI výsledkoch, kde ju teda uvidíme vygenerovanú alebo dokonca reklama v nejakom vizuálnom srdci. Takže naozaj tých reklam aj tých noviniek postupom času bude pribúdať naozaj mnoho. Ale tieto teda neboli ešte na Slovensku, ak tomu dobre rozumiem. Toto bude dostupné v USA, pretože aj tie výsledky sú zatiaľ dostupné v USA a potom postupne môžeme čakať, že to bude aj v ostatných jazykoch, ale ako vravím, je to veľmi dobré v tom, že vieme sa na to pripraviť o niečo skôr, keď to vidíme na tom zahraničnom trhu. A opäť novinka, ktorá príde do Labu a podobne ako GPT, teda jedná sa o nejakú audio-video funkciu, kde nasnímam kamerou nejakú konkrétnu situáciu, zadám prompt napríklad pomocou hlasu. AI mi dokáže potom následne vygenerovať odpoveď. Tu napríklad vidím výfku pokazený nejaký gramofón, kde AI potom dala nejaký návod, ako takýto gramofón napríklad opraviť. Ale ja si to môžem predstaviť aj na úplne inej situácii a napríklad, že naskenujem zdrojový kód a zadám prompt, ako spraviť napríklad tú stránku rýchlejšou. Hej, že tých použití bude naozaj že veľmi veľa. Takže toto nás čaká a tešíme sa na to. Novinky máme aj v klasickom vyhľadávaní a konečne Google spustil carousels pre produkty zatiaľ v bete, ale zobrazujú sa už aj na Slovensku. Konkrétne vidíme výsledok Satur. Funguje to tak, že sa implementujú štrukturované dáta na nejakú kategóriu a vyberieme si, ktoré produkty sa majú zobraziť vo vyhľadávaní priamo s tou kategóriou. Môžeme zvýšiť viditeľnosť tých produktov, ale zároveň odlišiť sa od tej konkurencie, využiť niečo nové, zatraktívniť ten výsledok. Takže určite, pokiaľ je to pre vás relevantné, tak už sa zobrazujú aj na Slovensku, môžete skúsiť. Taktiež package tracking, možno zaujímavé pre kurierske spoločnosti, taktiež vo vyhľadávaní podľa nejakého IDčka si vieme trackovať nejakým spôsobom svoj balík. Opäť je to dostupné aj na Slovensku a môže sa to zobraziť slovenským užívateľom. Takže opäť, pokiaľ relevantné, celkom zaujímavé. Platený výsledok sa nemusí zobraziť prvý, jedná sa o zmenu dlhodobého štandardu, ktorý Google mal, menila sa samotná dokumentácia. Mohlo ísť o predprípravu na AI, ako som spomínal, teda platené výsledky už môžeme vidieť aj na iných pozíciách, čo by nás teda už nemalo prekvapiť. Oznámené boli aj krátke videá priamo vo vyhľadávaní. Zdrojom týchto videí sú YouTube Shorts, TikTok, Facebook či Instagram. Môžeme to vidieť klasicky a ako lištu, ako je zobrazená, alebo sa k tomu dá jednoducho prekliknúť podobne ako na obrázky, produkty, tak pribudne karta, krátke videá. Môže to ovplyvniť hlavne, a pokiaľ sú nejaké porovnávačky produktov, tak tam už zvýšiť tú viditeľnosť. Novinky máme aj v SEO. Konečne sa dokončili aktualizácie core updateu marcového, ktorému to trvalo 45 dní a spoločne so spam updateom tvorili asi také najväčšie aktualizácie, ktoré sme za posledné roky mali. Hlavne core update môže za obmedzenie nekvalitného obsahu vo vyhľadávaní, hlavne teda v USA, ale čo je dôležité, nie len AI, pretože prichádzali naozaj
nespokojní majitelia webových stránok, že si ten obsah tvoria sami a naozaj Google ich prestal zobrazovať, ale keď vyhodnotilo, že ten obsah nie je relevantný pre ten daný dopyt, tak naozaj tá stránka sa nezobrazí, teda treba dbať na kvalitu obsahu. Takéto obmedzenie bolo viditeľné až pri 45% takéhoto nekvalitného obsahu. Taktiež spam update môže za zakázané techniky, taktiky. Áno, Katka? A ja som sa chcela opýtať, ako to ty eviduješ na svojich klientoch, že či tam prišlo k nejakým veľkým poklesom, alebo ty nemáš žiadny nekvalitný obsah, hej, takže nemáš My poklesy. sme našťastie nevideli nejaký takýto pokles. Jediné, čo sme evidovali, tak bolo nejaké nové bezpečnostné upozornenia, ktoré nám začali prichádzať. Napríklad pokiaľ stránka odkazovala na nezabezpečenú verziu stránky, že Google to začal trošku prísnejšie možno, že brať, ale nevidujeme nejaký akože pokles, čo sa týka nejakého obsahu. A taktiež zakázané taktiky, čo súvisí teda so spam updateom, tak cieľené kúpenie, presmerovanie expirovanej domény alebo nahratie nejakého obsahu, ktorý nemusí priamo korešpondovať s tým, čo na tej domene bolo, tak môže byť penalizovaná táto taktika. Taktiež nekvalitný obsah, pokiaľ je publikovaný s odkazom na kvalitných weboch, ale opäť ten obsah nemá pridanú hodnotu pre toho užívateľa, nemusí spĺňať nejakú tematickosť s tým webom, kde takýto článok publikujem, teda využívam iba tú autoritu toho webu, snažím sa len ovplyvniť výsledky vo vyhľadávaní, tak parazitické SEO opäť taktikou, akým spôsobom sa môžem dostať k penalizácii, treba si naozaj dávať na to pozor. Novinky máme aj PPC, Demand Gen dostane alebo dostal v USA a rozhranie priamo si generovať AI obrázky, takže na umiestneniach Demand Genu ich budeme môcť vidieť postupne častejšie, zatiaľ teda len v USA, postupne aj v ostatných jazykoch. Google Ads bude automaticky pozastavovať a také kľúčové slova, ktoré majú nízku aktivitu, to znamená kľúčové slovo za posledných 13 mesiacov nezískalo alebo nedosiahlo žiadnu impresiu, začína v júni 2024, ak by sme videli pozastavené niektoré kľúčové slová, kde sme ich nepozastavovali, tak by nás to nemalo prekvapiť, pretože môže to byť presne z tohto dôvodu. Čo sa týka analytiky, tak Chrome opäť posunul ten dátum, kedy bude končiť s podporou pre cookie tretích strán. Bolo to koncom roku 2024, teraz je to začiatok alebo prvý kvartál 2025. A nemusí ísť o posledný takýto odsun, teda aj očakávame, že tento dátum sa možno že ešte posunie. A okrem iného bolo správne spomínané, že Universal končí koncom júna a svoju podporu, všetky dáta, ktoré tam boli, tak zmiznú. Pokiaľ ste si nevytvorili ešte zálohu, tak teraz je ten čas, pokiaľ je to pre vás napríklad relevantné. A sociálne siete bojujú s označovaním AI obsahu, teda pribudnú štítky ku obrázkom, ktoré sú takto generované. Dosiaľ je možné manuálne označiť takýto obrázok. Bude následne Meta a TikTok budú už aj automatizovane takéto obrázky overovať na základe meta značiek, ktoré takéto obrázky majú. To znamená, že budú rozpoznávané už automaticky pri tom nahrávaní. Okrem iného, Európska únia schválila zákon v marci, ktorý ukladá povinnosť byť naozaj transparentný, čo sa týka označovaniu aj obsahu AI, okrem iného a iných vecí. Takže okrem toho, že úprava metaznačiek s cieľom nejakým spôsobom neukázať ten štítok by mohla mať za následok aj penalizáciu, tak okrem iného by to nemuselo byť úplne legálne. Teda odporúčam byť naozaj transparentný, čo sa tohto týka. A prebehla najväčšia migrácia, akú asi doteraz sme videli. Twitter je už oficiálne X, aj podľa tlačových správ, pokiaľ ste zdieľali napríklad niektoré Twitter linky, tak už by mali byť správne presmerované na tú X verziu. Môžete si to vyskúšať, či to tak je, či to zbehlo dobre, či to nastavili dobre. A každopádne je to presmerované cez stavujú 302, čo je dočasné presmerovanie a teda môžeme opäť polemizovať, či to bol zámer alebo nejaká programátorská chyba. Ale naozaj jedná sa o najväčšiu migráciu, akú sme dosiaľ asi videli. Áno, Katka? Ja som sa chcela opýtať, že ako ty SEO špecialista to vnímaš, že či to bolo dobre spravené alebo nie. No, nechcem polemizovať, keď nevidím do ich vnútorných záležitostí. Možno to malo nejaké rácio, možno nie. Každopádne je to dočasne presmerované. Uvidíme.
Uvidíme. Nechcem ani sa veľmi nechcem k tomu vyjadrovať, ale mohlo Dobre. ísť aj o programátorskú chybu. Naozaj, že migrácia je zložitý proces, je tam veľa úkonov. Ďakujem. A máme nejaké otázky, Katka? A nič nám nepribudlo. Pokojne sa pýtajte, ak vám ešte niekomu niečo napadne. Ak vám nefunguje slajdo, môžete aj tu priamo. A budeme čakať a budeme odpovedať aj priebežne aj na Andrejove. Andrej, ďakujeme ti pekne, bolo to fakt super zhrnuté, aj keď myslím, že si to bude musieť ešte raz pozrieť, že teda čo už je vonku a čo ešte nie je vonku, lebo je toho naozaj veľa, veľa nám iba oznamujú, že niečo príde, ale ešte to tu nie je, tak je to také náročné teraz s tými novinkami. No a teraz by sme dali slovo Lucke, ktorá má teda pripravenú tému všetky typy kampaní v Google S v roku 2024. Ahoj, Luci. Ahojte, ďakujem veľmi pekne za slovo, Katka. Ešte by som si chcela dať taký krátky úvod ohľadom toho, že toto, čo teraz ideš rozprávať, si napísala článok na BastaBlog a dokonca Tomáš Deák, dúfam, že dobre som to povedala, k tomu napísal na LinkedIne, že konečne nejaký poriadny kvalitný obsah, ktorý videl na internetoch. Takže vyzerá, že si to urobila dobre, tak dúfam, že nám to aj teraz pekne odprezentuješ, tak sme zvedaví. Áno, budem sa snažiť spomenúť všetky dôležité informácie, ktoré som v tomto článku spomenula. Dobre, tak poďme na to. Teda Google Ads je reklamná platforma, ktorá umožňuje prostredníctvom rôznych typov kampaní osloviť potenciálnych zákazníkov. My sa konkrétne dnes budeme rozprávať o týchto 8 typoch kampaní. Ako prvým typom kampaní sú kampane vo vyhľadávaní. Teda vlastne ľudia neustále vyhľadávajú informácie. Dennodenne miliardy ľudí po celom svete hľadajú prostredníctvom Google rôzne informácie o produktoch, službách alebo rôznych udalostiach. Ak chcete teda, aby vás vaši zákazníci našli, je nevyhnutné, aby ste sa zobrazovali vo výsledku vyhľadávania. Reklama v vyhľadávaní teda predstavuje najčastejšie používaný typ reklamy v rámci Google Ads. Vlastne môžete ju vidieť na obrázku v tom červenom obdĺžniku. Funguje to vlastne tak, že používateľ zadá priamy dopyt po produkte alebo službe prostredníctvom nejakého kľúčového slova alebo frázy. V rámci vyhľadávania sa vlastne s reklamami môžeme stretávať s dvomi typmi. Prvý je responsívna reklama vo vyhľadávaní, kde internetom Google Ads umožňuje vložiť do systému 15 nadpisov a 4 popisy. Takisto nám systém umožňuje aj rôzne rozšírenia, tak ako môžete vidieť na obrázku. Môže ísť napríklad o rozšírenie o lokalitu, o podstránky, o štrukturovaný úryvok a obrázok, ale aj ďalšie, ako napríklad logo, obchodné meno, a iné ďalšie. Pri tvorbe reklám v systéme Google Ads nám vlastne systém umožňuje pripnúť nadpisy a popisy na zvolené miesto, tak ako to môžete vidieť na obrázku. A v prípade, že sa ale nadpis alebo popis ostane bez pripnutia pozície, Google ho teda môže zobraziť na ľubovoľnej pozície a túto možnosť nám Google odporúča. My v Basa Digital. Áno, Katka, počúvam. Ja som sa len chcela ešte spýtať k tým rozšíreniam, ktoré si spomínala na predchádzajúcom slajde, že teda ich je strašne veľa a máme tam teda už aj logo a kadečo, Áno. obrázky dokonca. Ovplyvňuje to nejako kvalitu kampani, keď máš všetky tie rozšírenia zapracované, alebo opačne, že keď ich nemáš? Určite áno, vplýva to na hodnotenie reklamy a keď to môžem tak ľudovo povedať, tak v tom SERPe zaberiete čo najviac miesta, lebo vlastne tie rozšírenia, ako napríklad môžete vidieť o podstránky, sú naozaj veľmi rozsiahle a teda je veľmi, veľmi dobré, ak máte do reklam zapracované aj rozšírenia vo vyhľadávaní. Samozrejme, treba ísť na to s rozumom a zapracovať také rozšírenia, ktoré sú relevantné pre váš biznis alebo váš produkt. No a teda ešte späť k tomu pripnutiu reklám. To znamená, že tak ako som spomínala, tak Google Ads, alebo teda Google odporúča nepripnúť žiadny z týchto nadpisov. My sme v Basset Digital samozrejme túto teóriu vyskúšali, robili sme množstvo testov na klientoch a osvedčil sa nám postup pripnutia prvého nadpisu, to znamená kľúčového slova.
Reklamy, ktoré boli takto skoncipované, dosahovali dobré výsledky SEO impresií, ale aj konverzného pomeru. Čiže to je vlastne také odporúčanie za nás. Ďalej prejdeme na kampane v obsahu. Čiže kampaň v obsahu nám predstavuje efektívny spôsob, ako osloviť potenciálnych zákazníkov, ktorí nie sú aktívni vo vyhľadávaní. To znamená, že ich môžeme osloviť, ak konzumujú nejaký iný obsah. To znamená, že si čítajú obľúbený časopis online, prípadne si pozerajú nejaké správy. No a reklama sa tak vlastne zobrazí tak, ako to môžete vidieť na obrázku v tom zelenom štvorci. No a prostredníctvom reklamy v obsahu môžete budovať povedomie o značke pre ľudí, ktorí vás ešte nepoznajú, ale zároveň predstaviť napríklad nejaké rôzne nové produkty aj ľuďom, ktorí už vašu značku poznajú. Tieto kampane v obsahu sú dobré na zasiahnutie širokého publika ľudí. No a potom máme formáty obsahovej reklamy, čiže naľavo môžeme vidieť tzv. Klasické statické banery, kde vlastne obsahujú krátky výstižný text, výzvu na akciu a logo. Vedľa máme potom responsívne banery, čiže to vlastne kombinácia textu a obrázku, pričom vlastne túto reklamu Google Ads generuje automaticky na základe poskytnutých údajov. Ďalším typom sú animované banery. Je to vlastne animovaný banner, pričom jeho výhoda je vlastne taká, že je naozaj pútavejší a vzhľadom k tomu, že tam vieme komunikovať nejakú, keď to nazvem, že taký kratší príbeh, tak majú určitú výhodu oproti iným bannerom. A samozrejme, akože je vidno, že takéto bannery človekov pútajú, ak sa tam niečo hýbe, že vlastne takto sa vieme odlišiť od konkurencie. No a potom máme dynamické, alebo teda personalizované bannery. Tie sa vlastne zobrazujú používateľom vtedy, ak si prehľadajú nejakú produkt alebo službu, teda konkrétne tuto máme popradskú kávu. Áno, Katka, počúvam. Ja som sa chcela spýtať tým animovaným bannerom, to všetko už musíš mať vytvorené mimo toho rozhrania, alebo aj v rozhraní už niečo pomôže AI? Vieš čo, aktuálne skúsenosť máme takú, že my tie bannery väčšinou máme vytvorené dopredu a tak ich nahrávame do systému. Je to vlastne banner vo forme HTML5, čiže zatiaľ asi som sa ešte nestretla s tým, že by sme to vedeli takýto animovaný banner vytvoriť priamo v rozhraní. Verím, že to asi bude budúcnosť a budeme vedieť niečo také, tak poviem, že rozpohybovať tie klasické bannery a že budem vedieť tvoriť aj tieto animované priamo v platforme. Super. Dobre, a ešte vlastne posledný typ sú Gmailové reklamy, sú to vlastne obrazkovo-textové reklamy, ktoré sa zobrazujú klasicky v Gmailu, tak ako môžete vidieť na obrázku. Dole som vám do prezentácie dala aj tip, ako chrániť dobré meno pomocou vhodného umiestnenia reklamy, keďže pri kampaniách v obsahovej sieti je veľmi dôležité mať nastavené vhodné umiestnenie. A moji kolegovia z Basa Digital napísali článok, kde zhrnuli, aké umiestnenia sú vhodné a naopak, aké nie sú vhodné. Takisto tam môžete nájsť aj zoznam, ktorý si môžete stiahnuť a používať ho. Dobre, ďalším typom sú videokampane, čiže s týmito ste sa určite už všetci stretli, zobrazujú sa na YouTube a v obsahovej sieti Google. Sú pomerne otravné, verím, že pre väčšinu z nás, ale keďže vlastne môžete s nimi stretnúť pred, počas alebo veľa videí, ktoré sledujeme na YouTube. No a čo sa týka formátov, tak prvým formátom je nepreskočiteľná in-stream reklama. Je to vlastne maximálne 15 až 20 sekundové video, ktoré sa prehráva pred alebo počas videa a v tomto prípade diváci nemajú možnosť preskočiť túto reklamu. Druhý typom je preskočiteľná in-stream reklama. Je to reklama, ktorá sa vlastne prehráva počas alebo pred iným videom, pričom v tomto prípade je možné túto reklamu preskočiť po 5 sekundách, za čo vlastne my neplatíme. Ďalším typom je bumper reklama, alebo ináč nazývané aj mikrospot. Ide vlastne o 6-sekundové nepreskočiteľné video, ktoré sa zobrazuje pred alebo počas iného videa. Pričom vlastne ten obsah bumper reklama by mal byť prispôsobený tak, aby za tých 6 sekúnd naozaj vedel odkomunikovať tú informáciu. To znamená, že je potrebné ho vytvoriť naozaj premyslene, aby tá celá informácia vlastne bola odkomunikovaná počas tých 6 sekúnd. Ďalej máme outstream reklama, je to vlastne videoreklama, ktorá je
vhodná iba pre mobilné zariadenia, to znamená tablety a mobily, a ktorá sa prehráva vlastne na partnerských weboch. Potom máme Masterhead reklamu, je to vlastne reklama, ktorá nie je dostupná na Slovensku a zobrazuje sa na vrchu domovskej stránke YouTube, tak ako to môžete vidieť. A posledným typom reklamy je audio reklama. Je to vlastne reklama, ktorá sa zobrazuje počas vlastne konzumácie a dá sa povedať, že obsahu na YouTube, pričom vlastne človek nemusí reagovať vizuálne, ale stačí, ak počuje. V našom prípade tu mám aj peknú ukážku audio reklamy pre OMV. No, tak sa som tu ešte dal aj tip na to, ako si chrániť v rámci obsahovej sieti, to znamená, že veľmi dôležité správne zobrazovanie, keďže na YouTube veľmi veľa rodičov napríklad púšťa rôzne rozprávky a príhody deťom, tak aby vám tie deti nevyklikali reklamy a zbytočne ste neplatili za reklamu, ktorá nie je veľmi efektívna, tak si môžete prečítať článok, ako nastaviť reklamy tak, aby to nestalo. Ja som myslela, Lucka, že povie, že aby chudence deti nevideli niečo, čo je úplne irrelevantné, a ty povieš, aby zbytočne neklikali, nechcelo, nie sú zbytočné peniaze. No, v podstate akože ide o to, že tie deti po mňa to veľmi baví, ale asi zrejme oni nakupovať veľmi nebudú. A svojím spôsobom, že ak sú tie reklamy nastavené dobre, tak vieme vylúčiť nevhodný, alebo teda obsah, ktorý pozerajú napríklad deti, teda nevyklikajú našim klientom budget. Jasné. Dobre, potom máme kampaň na aplikácie, čiže aplikácie sú v podstate neoddeliteľnou súčasťou nášho života. Takisto, ak máte aplikáciu, ktorá súvisí s vašim podnikaním, tak skvelým riešením je napríklad reklama na aplikácie. Zvlášť sa tvorí pre platformy iOS a Android. No a vlastne, čo sa týka reklam na aplikácie, tak naozaj je distribuovaná od vyhľadávania obsahu YouTube až po umiestnenie v iných aplikáciách. Piatým typom je nákupná kampaň, čiže vlastne tá je väčšinou využívaná pre e-shopy, keďže vlastne jeho cieľom, alebo to cieľom reklamy v nákupoch je predaj. Reklamy sa zobrazujú na základe feedu alebo teda zoznamu produktov, ktorý je nahraný v merchant centre. Potom máme performance max kampaň, alebo teda kampaň na maximálny výkon. Táto kampaň je naozaj, dá sa povedať, že taká všeobjímajúca, pretože sa zobrazovať naprieč všetkými kanálmi Google a na to, aby vlastne dosiahla vytúčený cieľ, tak používa strojové učenie. Na základe toho, že vlastne Performance Max kampaň sa neodporúča spúšťať v novom účte, pretože na základe toho strojového učenia kampaň potrebuje dostatočný množstvo dát na to, aby sa vedela, tak poviem, že naučiť, komu tú reklamu zobrazovať. To znamená, že aj odporúčanie od Google je nespúšťať túto alebo tento typ kampaní v novom účte. Ďalším typom kampaní je lokálna kampaň. Ide vlastne o kampaň, ktorá sa zobrazuje v Google mapách, tak to môžete vidieť na obrázku. Je cieľom je priniesť potenciálnych zákazníkov do predajne. No a vlastne, čo je potrebné na to, aby ste mali spustenú lokálnu kampaň, vytvorenie a overenie Google Business profilu a prepojenie ho s Google Ads účtom. Takisto môžem povedať zo skúsenosti, že lokálnu kampaň využívame pri viacerých klientoch a je naozaj veľmi efektívna, pretože je to vlastne spôsob, ako dosiahnuť tých ľudí z online priamo do pobočky. A ešte asi dosť dôležité je mať nejaké video, aj keď je to len nejaký slideshow z Áno, áno. Video. Presne tak, tam viem my aj na základe podkladov, ktoré nám klient dodá, zostrihať nejaký slideshow, vlastne ktorý potom nahráme do vlastne tej lokálnej kampane, keďže vlastne táto kampaň si vyžaduje video. Dobre, posledným typom kampaní je vlastne demand gen kampaň, je to vlastne kampaň na generovanie dopytu. Je to vlastne asi najnovší typ kampaní v Google Ads, ktorý vlastne navrhnutý tak, aby generoval u nových potenciálnych zákazníkov záujem o produkt alebo o nejakú službu. A prostredníctvom kampaní vieme vlastne osloviť nové publikum potenciálnych zákazníkov a budovať taktiež okrem povedomia o značke aj vlastne ten performance, to znamená, že získanie nejakých konverzií, to znamená, že nejde naozaj len o kampaň, ktorá je zameraná na budovanie povedomia, ale aj na takto názov, že konverzne orientovanú kampaň.
Neviem, či to spomenul, je to vlastne náhrada Discovery? Dá sa povedať, že je to tak, nie je to úplne jednak jednej, ale má k tomu veľmi... Náhrada, no. Akože už tá neexistuje a táto je Áno, áno, áno. vylúčená. To už je dávna minulosť. Takže tak, za mňa asi všetko, tak odozdám slovo Katke. Super, ďakujem pekne, ľudská. Bolo to výživné a myslím si, že tí, čo PPTčka robia, tak si aspoň rýchlo zopakovali jasné. Tí, čo nerobia PPTčka, tak možno teraz oslovia klienta, že a ešte chcem robiť bumper. Áno, to mal aj taký rýchlo kurz geniality teraz odo mňa. No a ja teraz idem narýchlo nazdieľať. Ešte raz, teraz vidíte moju obrazovku, ale to tu nechcem ukazovať. Ešte raz. Potrebujeme Kahoot quiz. Už by to mohlo ísť. My sa nemôžeme zapájať, čo? Tie ceny vyzerali dobre. To by bolo super, no, ale bohužiaľ. Tak, už máme aj PIN kód, tak môžete si buď načítať QR kód, alebo dať PIN kód. Budeme čakať, kým sa poprihlasujete. Nejde mi to rozšíriť na celú obrazovku. A tu to skúsim takto manuálne. Super. Dobre. Tak čakáme, kým sa všetci popripájate. Dnes je len 5 otázok, takže budeme aj relatívne rýchli. A myslím si, že aj jednoduché. Na jeden možno malý chyták. To bude celkom v pohodičke. A ste prihlásení aktuálne 33 na webinári a tu ste 18, tak počkáme aspoň na tých 25. Alebo počkáme dlhšie. Uvidíme, ako vám to rýchlo pôjde. Zatiaľ ste 19-20. Minule sme mali jedného, ktorý sa označil ako Robo a bol na druhom mieste, neozval sa nám. A v zozname prihlásených na webinár žiadny Robo nebol, takže neviem presne, kto to bol, že by sme ho sami oslovili, alebo či to bol iba nejaký náš kolega z Basty a chcel sa zapojiť a potom sa k tomu nepriznal. No, sme teraz na 21 kusoch. 22, 23. A vidíš, zatiaľ môžeš, Andrej, zodpovedať otázku, ktorá nám tu ešte ostala z tvojej časti. Čo všetko považujete za nekvalitný obsah na webe? No, ja osobne považujem nekvalitný obsah taký, ktorý nemá žiadnu hodnotu pre toho užívateľa. A ja dám aj príklad. Napríklad, ak robím nejaké tipy o tom, kde ísť autom na výlet, a dám tam tip, kde sa autom neviem dostať, tak to už môže byť problém. Takže mala by tam byť aj nejaká osobná skúsenosť. V rámci toho obsahu klasicky dodržiavať pravidlá EAT. A teda myslieť aj na toho používateľa pri tom obsahu. Nie je naozaj tvoriť ho len za tým účelom. Budem tu mať nejaké kľúčové slova na marketing festivale. Tiež bol taký pekný dlhý článok zverejnený a každý odsek rozprával úplne o tom istom. Taktiež AI len zlučuje nejaké skúsenosti ľudí, ten obsah nemusí mať až takú pridanú hodnotu opäť pre toho užívateľa, mala by tam byť tá expertíza pridaná do toho obsahu a teda dbať aj na tú unikátnosť toho obsahu. No to je také ťažko uchopiteľné, že možno niekto čaká, že nekopírovať obsah niekoho iného, alebo tak. No, akože to je tá unikátnosť, to už bereme ako štandard, lebo však to už je takým dlhodobým pravidlom, ale aj na to, aby sme sa mohli pomerne dobre zobraziť, tak naozaj tá nejaká osobná skúsenosť, nejaké tie štatistiky, tak pridávajú hodnotu tomu obsahu. Super, ďakujem za odpoveď a môžeme ísť na to. Tak viete o tom, že treba byť čo najrychlejší. Čím rýchlejšie stlačíte odpovede, tým viac bodov máte. V ktorej krajine Google zaviedol AI vo vyhľadávaní ako v prvej krajine? Zatiaľ teda jedinej. Je to India, Írsko, Brazília, USA. Mám 22 odpovedí.
No, skoro všetci okrem jedného vedeli, že je to USA, takže počúvate minimálne naše novinky, alebo ste to počuli inde. Neviem ísť ďalej, neviem prečo. Pravo hore máš také tlačítko. Áno, nefunguje mi to inde. Nerozumiem tomu. Dobre, takže na prvom mieste je IP a tuším, kto to je. Teda výkričník P, náš Imro. Ďalej máme Demanžen, Bo, Flašník, Ďuro, Marek. Ó, Marek, ideš zase bojovať. Ako sa volá nová verzia GPT? Omega Omni Infinity Interact. Už máte fakt rýchle prsty, pozerám. 22 odpovedí. Ale nejedného asi máme zabudnutého. Dáme mu ešte šancu, 3 sekundy. Je to Omni a vedela to väčšina z vás, super. No, Imra predbehol Ďuro, potom je Katka, Demo, Juraj. Je to pravda alebo nepravda? AI výsledky v Google sa zobrazujú oproti lab verzii menej často. Pravda alebo nie? AI výsledky sa zobrazujú oproti lab verzii menej často. Je to pravda. Nie všetci ste počúvali. Áno, menej často sa zobrazujú. Uvidíme, ako bude ďalej progres. Juro si drží pozíciu. Tom Demo, Marek, Imro nám vypadol. Najčastejšie používaný typ reklamy Google Ads je reklama vo vyhľadávaní, obsahová reklama, videoreklama, PMax. Čo sa najčastejšie používa? Ešte dve odpovede nám chýbajú. Je to reklama vo vyhľadávaní. Ako sa nám to zmenilo? Ďuro ostáva na prvej pozícii. Ideme ďalej. Aký formát videoreklamy nie je dostupný na Slovensku? Audioreklama, preskočiteľná in-stream reklama, mikrospot alebo must hit? Tam je chyba, nie master, ale must hit. Je to must hit, áno. Mikrospot je bumper, nikto ste sa neokašľali, ja som si myslela, že sa okašlete, ale všetci ste to vedeli, super. Tak sa pozrieme na výsledky. Na treťom mieste Juraj. Na druhom Demo. A na prvom Katka. Gratulujem, nie som to ja, naozaj som nehrala. Gratulujem všetkým trom, ktorí ste teda vyhrali. Nezabudnite sa ozvať našej vlasti digitálnej, to znamená digitálna, @bastadigital.com. Ale keby napíšete komukoľvek z nás alebo na info, my si to nájdeme a ceny vám pošleme. Budeme potrebovať vašu adresu, pretože sú to fyzické ceny. Tak vám ešte raz ďakujem za vašu účasť aj za účasť v súťaži. Ďakujem Andrejovi aj Lucke, že ste nám dali hodnotné informácie a novinky. Majte sa pekne. Ďakujeme. My ďakujeme. Dovidenia.